Dobrý deň, znovu je tu Agáta. Dnes mám pre vás pripravené informácie ohľadom následujúceho roka, ktorý bude celý pod vládou druhej najťažšej karmy, osmičkovej. Vy, ktorí máte odo mňa urobenú karmickú numerológiu, viete, ktorých vašich vzťahov sa to týka. Ostatní, samozrejme, už v tomto roku ste pocítili, čo sa na vás môže chystať, pretože tie prípravy prichádzajú postupne. Nikdy karma nezaútočí nejako bez prípravy, takže tá duša buď cíti nejakú nervozitu, alebo sa jej niekam nechce ísť, alebo má z niečoho nedobrý pocit a podobne. Avšak tie najťažšie karmy, ako je teda aj táto druhá najťažšia osmičková, pôsobia tak, že vlastne v tých začiatkoch je to ako nejaké stretnutie za odmenu, niečo dokonale osudové, niečo, čo nečakáme, a ako náhle sa tam naviažú tie potrebné putá, tak vlastne sa tie problémy prejavia. Samozrejme sa tie problémy neprejavujú iba vo vzťahoch, súvisia s tým aj problémy pracovné, finančné, aj zdravotné. Tam, kde karmu riešite, kde už máte vyriešených mnoho karmických záležitostí, prípadne už máte celú záťaž životného cyklu za sebou, tam už je to len o odmenách a výzvach. Čiže tam už prechádzate do niečoho krajšieho, kde budete ako v oku hurikánu, kde budete pod ochranou, kde sa vás žiaden problém nemá prečo týkať a vlastne môžete pozorovať to, čo sa bude diať okolo vás. Tam, kde karmu neriešite, už v tomto období prichádzajú tie karmické záležitosti týkajúce sa aj budúceho roka, takže preto vlastne tieto 3 mesiace dopredu je už možné poznať niektoré informácie. Samozrejme tam, kde je to nie dovolené, tak tie informácie dopredu sa nikto nedozvie, aby sa im nemohol jednoducho vyhnúť. Karme sa vyhnúť nedá, karma príde kdekoľvek. Ak niekto sa drží astrológia podobne, že teda len na tomto území sa niečo stane a v zahraničí sa mu nestane nič, tak bohužiaľ karma pôsobí všade vo vesmíre. No, takže sa pozrieme najskôr na to, ktoré obdobie nasledujúceho roka bude to najdôležitejšie, kde sa budú odohrávať tie najdôležitejšie veci pre nás, o ktorých už teraz môžeme vedieť. Za pomoci vyriešenia ktorých sa môžeme teda posunúť veľmi ďalej, a tam, kde to niekto nebude riešiť, tak to môže položiť na kolená. Opäť je tu niekoľko výhľadov všeobecných, takže sú to len náhľady, sú to len základné indície. Nie všetko sa týka všetkých. Na to slúžia
individuálne výklady, na ktoré sa samozrejme môžete hlásiť, tak ako aj na iné služby, ktoré sú pre vás pripravené online a ktoré sa nachádzajú na mojej webovej stránke. Vyššia dimenzia, respektíve ešte je tam názov aj za svetlom, ale ak si dáte do vyhľadávača vyššia dimenzia, tak tá webová stránka vám tam vyskočí. No takže môžete si vybrať z 8 možností a pozrieme sa na to, aké obdobie je tu najdôležitejšie, čo sa týka budúceho roka. Ktoré nám už teda v tejto chvíli môže byť odkryté. Tá karma, druhá najťažšia karma, samozrejme od toho nového roka bude vládnuť každý jeden deň, takže každý jeden deň, ak ešte karmu nemáte vyriešenú, a teda najmä túto, alebo aj ťažšiu, tak budú prichádzať problémy s tým súvisiace, respektíve sa budú problémy zhoršovať dovtedy, kým sa to nevyrieši. No takže sa môžeme pozrieť na vás, ktorí ste si vybrali 6, kedy nastane to najdôležitejšie obdobie pre vás v budúcom roku. No obdobie je vlastne pod tou 8 karmou. Tá najdôležitejšie obdobie bude v období Škorpióna, čiže budúci rok 24.10. až 22.11. Tam bude to gro pre vás pripravené a jednoducho tam, ak sa to vyrieši, tak môžete sa dostať o veľký kus dopredu. No pozrieme sa ďalej pre vás, ktorí ste si vybrali 3. Aké obdobie je tu pre vás pripravené najdôležitejšie? Obdobie 2. To 2 obdobie je celý február, ale aj celý november. Zároveň je to tá najťažšia karma. Takže tu vy, ktorí karmu neriešite, tak tam prídu veľmi, veľmi ťažké záležitosti pre vás. Ale opäť je to len na vás, ak to neriešite. Je to vaše rozhodnutie, že si pýtate to najhoršie, čo sa vám môže stať. Ak karmu riešite, práve v tomto období tam môže prísť nejaká výzva, ale ak karmu už máte vyriešenú, tak sú to veľmi významné odmeny. Takže pozrime sa ďalej na vás, ktorí ste si vybrali 2. Celý mesiac 6., ale aj obdobie Panny je pre vás veľmi, veľmi dôležité. Čiže od 24.8. do 22.9. No pozrieme sa ďalej aj na vás, ktorí ste si vybrali 8. Čo tu je prichystané na budúci rok, ktoré obdobie? Obdobie septembra. A veľmi dôležité sú ukončovania. Tam je potrebné niečo ukončiť. Karmické záležitosti, ak sa neriešia, tak sa ukončia nejakou veľkou katastrofou.
Takže opäť je to len na každom, či chce, aby prišli odmeny, alebo niečo veľmi nemilé. Takže pozrieme sa ďalej na vás, ktorí ste si vybrali dvojku. Celý november je pre vás veľmi dôležitý, respektíve v tomto období sa tie najdôležitejšie záležitosti, o ktorých už teraz môžete vedieť, majú odohrať.